Vítajte, dneska si ukážeme, ako si pripraviť testovacie otázky Moodle. To znamená, ako sa pracuje s bankou otázok Moodle. Prihlásim sa, idem do projektu alebo kurzu, ktorý mám. Tu mám školenie lektorov a informačný systém Moodle a banka otázok. Vytvoríme si nejaké otázky. Klikneme na vytvoriť novú otázku. Začneme tým ťažším. Zhoda. Ostatné už potom bude ľahšie. Zoberme si oblasť športu. Tu mám pripravenú workbook pre šport. Zmenším si. Takže názov otázky môže byť napríklad postoje. Text otázky jednotlivým postojom. Vyhráte správne názvy. A aby sme mohli pracovať s obrázkami, tak ešte by som odporúčil ísť štart, všetky programy, príslušenstvo, a tu sa nachádza nástroj na vystrihovanie, ktorý keď si sklepneme, tak nám ostane tu na lište. A tento nástroj vlastne budeme potrebovať pri práci s obrázkami. Ja pracujem, ako vidíte, v Mozille, takže teraz si zapnem vystrihovanie obrázkov, nástroj na vystrihovanie, dám nové, zoberiem si prvý obrázok, úpravy, kopírovať, Ctrl+V, vložiť. Označím ho jednotkou. Medzera. Dám nový. Úpravy, kopírovať. Štvorka. Posuniem sa. Keďže je to zhoda, takže otázky bude obrázok 1. Znázorňuje. Ctrl+C, Ctrl+V. Obrázok 2 znázorňuje. Ctrl+C, Ctrl+V, posunieme sa. Ctrl+V, potrebujeme viacej prázdnych sád. Ctrl+C, Ctrl+V, obrázok 4 znázorňuje. Keby sme mali viacej, pokračujeme. Nastavenie pre viaceré pokusy, keďže chceme, aby to mohli študenti do nekonečna opakovať a učiť sa vyplňovaním týchto otázok, takže dáme penalizácia nulová, vložiť zmeny. A môžeme si tu pozrieť cez náhľad, čo sme vytvorili. Postoje. Obrázok 3 znázorňuje. Vybrať. Drepy. Obrázok 2 znázorňuje. Podrep. Obrázok 1 znázorňuje. Stoj. Obrázok 4. Výkon. Dosať ukončiť. Máme tu odozvu. Zatvoriť náhľad. A takto pokračujeme tvorbou ďalších otázok. Keď chceme opraviť si otázku, ideme do upraviť,
Zväčšíme si to, aby sa nám lepšie s tým pracovalo. Názov otázky ostal, text otázky ostáva, obrázky. Vypadá, že nie sú všetky rovnako vysoké, takže klikneme na obrázok, klikneme na vložiť editovať obrázok, pozrieme si vzhľad, zadáme si nejaké rozmery. Máme 150, ak tam je. Tak ak chceme použiť 150, tak musí tam byť 98, dáme aktualizovať, OK. Mám veľkosť prvého obrázku a teraz všetky obrázky chceme, aby boli také isté. Vzhľad, môžeme dať čo chceme. Tu je dôležité, že musíme dať 150, prekliknúť sa naspäť do prvého, aktualizovať. Druhý obrázok, tretí, štvrtý a tak ďalej. Takže teraz máme všetky obrázky rovnako veľké a s výsledkom sme vlastne spokojní, dáme uložiť zmenu. Pozrieme si, ako to vypadá teraz. Obrázky rovnako vysoké a odpovede už vieme, ako si vybrať. Zatvoríme náhľad a vrátime sa naspäť k otázkam. Vytvoríme novú otázku, úplne jednoduchá je pravda, nepravda. Názov otázky, vložíme tam nejaký obrázok, preklikneme sa do nášho športu, čiže zoberieme si nástroje na vystrihovanie, nový, upraviť, kopírovať, presunieme sa sem, Ctrl-V a pokračujeme. Správna odpoveď je nepravda, ostáva tak, môžeme sem dopísať nepravda, je to podreb. Uložiť zmeny a pozrieme sa, čo vlastne sme vytvorili. Na obrázku je drep, dáme nepravda, odoslať, ukončiť, čo nám napíše správne. Správna odpoveď je nepravda, je to podreb. Ďalší typ otázky môže byť napríklad viaceré odpovede, názov otázky, čo sú to sedy, vložíme sem, zase všeobecná spätná väzba, jedna alebo viaceré odpovede, dáme iba jedna odpoveď, zmiešať odpovede áno, čísla voľby A, B, C, áno, voľba 1, sedy, skopírujeme si spoji a tak ďalej, Ctrl C, Ctrl V, čiže máme 3 otázky, sedy, prvá dáme 100%, to je jediná správna odpoveď, áno, toto sú sedy, môžeme tam dať a tu nedáme žiadnu známku. Nastavenie pre viaceré pokusy zase dáme 0, aby to sa mohlo testovať do nekonečna, uložiť zmenu. Pozrieme sa, čo sme vlastne urobili. Náhľad. Čo sú to sedy, definícia, vyberte jednu. Sú polohy, pri ktorých sa telo dotýka, tak ďalej, to je jedno. Odoslať, ukončiť. Správna odpoveď sú polohy, pri ktorých sa telo dotýka položky, čiže Ačko. A vytvoríme novú otázku, tá istá, ale dáme viaceré odpovede.
Vyberte, čo zaradíme medzi gymnastické pohyby, to je V. A tu dáme viaceré odpovede. Odpovede môžu byť zmiešané a teraz ideme na tie voľby. Čiže jednotka môže byť chôdza, dvojka skoky, poskoky, štvorka obraty. Všade priradíme 25%. Tým pádom vlastne máme 100% a mali by sme odpovedanú správnu odpoveď. Zase nastavenie pre viaceré pokusy. Dáme 0. Uložiť zmenu. A pozrieme si, čo sme vytvorili. Vyberte, čo zaradíme medzi gymnastické pohyby. Vyberte jedno alebo viac. Gymnastické pohyby, keďže vieme, že tak by som to spravil napríklad takto. Správna odpoveď je chôdza, skoky a poskoky, behy, obraty. Zatvoríme náhľad. Tým pádom sme prebrali tvorbu testovacích otázok a na budúce si ukážeme, ako sa tvoria samostatné testy. Ďakujem a prajem pekný deň.